A teraz, hlavne nech mi nepadne menší než 165. Ty vole, dobre. Dobre. O môj bože. Tak to bolo brutál. Možno by som vedel, že Campos. To by som tak vedel, že jednoho hráča a to je všetko. Sa mi zdá, že Campos má menej než 165. Alebo má 170, už ani neviem. Ale Premier League... Ideme do toho. Mohli by sme tam samozrejme nechať Celsa, ale nie som si istý, že by nám nechal toho akoby ten rating väčší. Takže musíme tam dať takoho lepšieho a musíme ho očividne kúpiť, lebo nemáme peniaze na ňo. Máme 92 rating. To bude dosť veľa peňazí stáť. A kúpil sa nám možno už aj Maradona, čo je super, lebo fakt ho potrebujeme do týmu. Fúha. No a teraz ideme na goalkeepera a teraz Premier League. Už neviem rozprávať, jak tu 30 minút natáčam. A no, nemáme tu lacné dôvody. Onana. Asi kúpim Onanu. Asi nekúpim Onanu. Neviem, koho by som kúpil. No a Alisona kúpime. Ježišmaria, Edersona, prepáčte, fanúšici Liverpoolu, že som si zmielil. A Man City. Už sa mi pletie ten jazyk, jak natáčam tých 30 minút. Tak. A poďme na ďalšie koleso, ktoré už nebude. Nie, bude ešte. Cikoky už sme hrá bez toho. No, takže ideme na ďalšie koleso. Tak, teraz sú tu iba náhradníci, takže teraz mi je úplne jedno, čo mi padne. Hlavne nech to prejde už všetko a nech zahráme ten zápas. Toty, to je dobré. To je dobré, ideme do toho. Dobre, už sa nám aj claimol aj ten Ederson a môžeme rovno obidvoch dať do týmu. Jak viete o tom, že jak nedáme tých 95 rating, tak sme celkom v minusu, lebo musím dať potom preč jednoho najlepšieho hráča. A ja nechcem. Maradona. Dáme ho tam. Má 95 rating, ale bude mať 80 iba. Čo je celkom tiež solidný upgrade. Tu tak dáme Edersona. A prosím, nech sa nám to vylepšilo. Prosím. Stále nič. Ale môže nám ešte záloha zmeniť veľa. Dobre, Toty môže byť hocikto, ale neviem, že vôbec za koho mám z Toty. Pozrieme sa a nemáme ho v týme, takže musíme si ho zase kúpiť. Tak sme tu v markete a očividne je tu veľa hráčov na výber. Samozrejme, ja nemám toľko peňazí, že by som si kúpil napríklad Lautara Martineza. Alebo takoho. Takže kúpim takoho fakt lacného. Netreba ani dosť drahého a Marmuš, Pedri. A to sú dvaja, ktorí padali najčastejšie, takže dávam Marmuša a berem Marmuša. Tak, a ideme na ďalšie koleso. Dobre, sme na ďalšie koleso. Teraz zase náhradníka a poď, kto to tam bude. Je tam hráč, ktorý začína na písmeno E. Takže dosť veľa na výber. Dosť. Dobre, takže logicky, teoreticky, jak si tu zoberieme, máme tu napríklad na Ečko máme tu dosť málo hráčov. Ani som neočakával, že tak málo hráčov tu je na Ečku, ktoré začína. Fúha. Marquinhos, Macmanian, Rice, Zola. No neviem. A samozrejme počítajú sa aj mena, takže
Ale ja by som skôr chcel nejaké... Á, už mi napadol jeden hráč. Ktorý začína na E a vám asi tiež došiel, jak som ho teraz napísal, ale nemám ho. Či sa píše inak? Martinez. Nie, takže musíme zahrať. Teraz musíme si zase kúpiť hráča a to bude iba Martinez, čo iné. Dobre, máme tu klasickú verziu. O môj bože, toto nie. Máme tu klasickú verziu Emiliana Martineza. Takže, kúpi sa nám rýchlo. No, už sa nám kúpil. A zatiaľ ideme na ďalšie koleso. A teraz nám treba fakt veľký rating, lebo potrebujeme ho, aby sa nám nevymazal hráč, ktorý začína na písmeno A. Dobre, skúsim ho nájsť. Dobre, sme tu a skúsime nájsť hráča na písmeno A. Arson, nie Larson, aha. Adabia. Dobre, ešte raz. Adarabiojo. Dobre, máme to prečítané, ale nemáme tých 95 rating. Ale počkajte, môžeme tu mať hráča ešte, ktorý je Marmuš. Ale ja to spravím trošku viac férovo. Nevyužijem ho ako náhradníka, ale dám ho preč a dám taký istý rating, čo mal Marmuš. Takže 101 dám tam. Bohužiaľ sa mi nekúpil. Není to teoreticky moja chyba. A jak nebudeme ho mať, tak asi dáme menší rating. Alebo skúsim ešte kúpiť takoho. A zatiaľ to tu skipnem. Dobre, sme tu. A že by sme kúpili Johanssona do brány. Že by sme kúpili napríklad Loyolu ako pravého útočníka. Ja ho kúpim. Viete čo, ja ho kúpim. Už si iba počkať. Zatiaľ to strihnem. Máme ho kúpeného a teraz môžeme ísť do konca. Teraz to je finálne, že bude to stačiť, či nie. Bude to stačiť, alebo nie. Ale, no... No poďme. Máme tu Kompanyho, ale to nás nemusí zaujímať. Lebo teraz je tu. A stačilo nám to! Let's go! Konečne máme celý tým poskladaný. Brankár Ederson, stopery Hansko, Tah, pravý back Maradona, ľavý back nám dosť pomohol podľa mňa Guerreiro na ten rating. Lampard 87, Rosický 86, Milinkovič Savič 85, dosa akoby o ratingy toto znižil ten rating. Wow, toto som povedal dosť pekne. Stovkový leveling 112 Cantona, ktorý nám tiež pomohol dosť. Perin 101 a potom náhradnička Ježišmaria. Emiliano Martinez 87, 111 Adarabiojo a Loyola 101. Takže poďme na manager mod a poďme to tam rozdrtiť. Dobre, našlo nám to oponenta. Po dlhej dobe musíme to vyhrať. Fúha. Musíme to vyhrať. Jak to nevyhrajeme? 40 minút podľa mňa vymarnených. Podľa mňa to u vás je tak, kde 15 minút, ale u mňa je to 40. Náš dobrý tím, bez žiadneho Silvera, žiadneho nič, dobre. A jeho tím teoreticky sami iba Real Madrid. Môžeme ísť do toho a začať hru. No a teraz, poď Perin do veľkej šance. Perin sa snaží centrovať, ale úplne o ničom center. Musiala. Valverde na Musialu. Pozor na túto trojicu útočnú, Rodrigo. Ale dobre to spravil Lampard, ale zase Vlahovič má loptu. Ale dobre zase Lampard. A teraz môžeme ísť do protiútoku. A teraz
Obrana Realu Madrid nevie, kde je. A toto znamená gól. Cantona nám dosť pomohol v tejto hre. Podľa mňa by sme ani ten 195 rating nedosiahli kvôli nemu, ani kvôli Guerreirovi. Guerreiro sa zatiaľ neukázal, ale Cantona, hej. A vedieme 1-0. Ale tu tak môže ísť Real Madrid do vedenia. Vlahovič, Musiala. Ale stratil loptu, ale zase. Majú loptu, Valverde. Ale dobre, Hansko to spravil. A teraz my môžeme ísť do protiútoku, ale stratili sme loptu. Ale počkajte. Môže ísť do protiútoku aj Real Madrid zasa. Rodrigo, Vlahovič. Poď. Ederson to spravil pekne, ale bohužiaľ Rodrigo to tam dobil. Chcel by som to vyhrať, lebo potom fakt, že celkom zbytočne vymarnené minuty. Ederson sa tam pekne hodil, ale potom dostal gól do prázdnej brány. A začíname odkop. My. A teraz môže Perin zasiahnuť. Zase Perin. Centruje, ale bohužiaľ Courtois to chytá. Musiala. Na Viniciusa. Vinicius prihráva Vlahovičovi. Vlahovič na Viniciusa. Pozor. Táto tu dvojica je nebezpečná a Musiala 2 dáva otočku v 45. minúte na 2-1. Bohužiaľ, ani tú remizu možno ani neubojujeme. Není to ľahké pre mňa, ak som to stával 40 minút, ale bohužiaľ, to je život. Teraz tu dáme úplne... Bohužiaľ, Hansko ide dole. A takto to necháme. Ederson tam určite vydrží celú dobu v bráne. A teraz by to mohol byť aj... A je to bohužiaľ výhoda pre Real Madrid. A teraz môžu ísť zase do útoku. Ale dobre to spravil Hansko. A teraz môže ísť Karabak do veľkej šance. Perin dáva gól na 2-2 v 53. minúte. A ešte ideme meniť lepších hráčov. Pekný gól. Na brankár to ani možno nečakal. Možno by to aj chytil, ale pochybujem. Vlahovič dačo zrobí s loptou Bellingham a vychádza im to celému Realu Madrid. Ale Vinicius pokazil prehrávku a teraz môže ísť celá Barcelona, celý Karabak do už ani neviem rozprávať. Do protiútoku. A teraz môže dať na 3-2 a dáva gól! Dáva gól na 3-2. A dúfajme, že toto bude ten finálny gól. Jak budeme moc radi. Dostaneme aspoň tie 3 pointy. A 1 hviezdičku. A dúfam, že to takto zostane, alebo ešte pridáme skóre. Je to nebezpečná, ale dobre to spravil tak, ale bohužiaľ strčil do neho a teraz to bude priamak pre Real Madrid. Tak toto bol celkom o ničom priamak, nebudem klamať. A teraz môžeme to tak maximálne zdržovať. Jak budeme zdržovať, tak... Ale Real Madrid môže ešte šancu na 3-3. Ešte môže šancu a to bude konečná. Vyhrali sme zápas 3-2. Dosť dobrý zápas, ešte ma to odpojilo. Jak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber a čau.